Dobrý deň, priatelia. Dnes vás vítam z pekného veľkého štvorizbáku vo Zvolene, ktorý má dokonca 5 loďí a nádherný výhľad. Pozrite sa na ten nádherný výhľad. Je na jedno z najvyšších poschodí, ten výhľad je úplne očarujúci, byt je v pôvodnom stave. Môžete si ho prirobiť podľa seba, aj s tými loďiami mi to vyšlo na 117 m štvorcových. Ak vás takáto ponuka zaujíma, poďte sa so mnou na ňu pozrieť. Pozývam vás na prehliadku.